Milí naši klienti, radi by sme vás privítali pri tejto našej minisérii podcastov, v ktorej si vysvetlíme základné otázky, ktoré nám často kladiete. V prvom rade by sme sa vám veľmi radi predstavili. Sme spoločnosť Phoenix Reality, ktorá pôsobí na Slovensku už vyše 6 rokov a v Egypte pôsobíme zhruba rok a pol, kde našim klientom predávame nehnuteľnosti, po väčšine apartmány. Toto je moja kolegynka, predstav sa. Dobrý deň, volám sa Zuzana. Moje meno je Dominika a v Egypte, priamo v Hurghade, máme našu maklérku Barbaru. Ktorá síce s nami dnes nie je, pretože má povinnosti v Egypte, ale keď sa najbližšie vráti na Slovensko, alebo keď my pôjdeme navštíviť Egypt najbližšie, tak určite ju spoznáte, keď ju ešte nepoznáte z našich videí a z našho Instagramu. V tejto prvej našej časti by sme vám veľmi radi povedali hlavne to, s kým spolupracujeme a prečo je dôležité vyberať si tú správnu realitnú kanceláriu pri kúpe nehnuteľnosti, respektíve apartmánu v zahraničí, konkrétne u nás v Egypte. Zuzi, asi približ našim divákom, že s kým v Egypte spolupracujeme a prečo sme si vybrali práve túto spoločnosť. Hurghada a takisto ako celý Egypt je tretí svet, to určite naši diváci vedia a mnohí sa aj boja, či tam je vôbec vhodné investovať alebo či sa to oplatí. Mnohí dokonca netušia, že áno, takýto apartmán si môžete kúpiť a môžete tam byť kľudne celý rok, prípadne využívať ho na nejakú časť roka, alebo ho môžete úplne v pohode prenajímať ako investíciu. My sme sa rozhodli pre spoluprácu s veľkou realitnou agentúrou Hurghadians Property v Hurghade, ktorá naozaj poskytuje vysokoprofesionálny servis a je napomocná našim klientom v každom smere. Má dokonca skúsenosti aj s predajom investičných apartmánov v Hurghade aj našim slovenským celebritám alebo známym osobnostiam. Veľmi dôležitým prvkom je samotný developer a Hurghadians Property spolupracuje len naozaj s overenými developermi. Zuzi, ďalšia taká moja otázka na teba. Prečo je ten lokálny partner taký kľúčový a čo je také najväčšie nebezpečenstvo, ktoré číha na klientov? Veľmi dôležitý je ten lokálny partner skrz toho, pretože pozná lokálny trh v prvom rade. Hej. Stále sa tu bavíme o Egypte, čiže vieme všetci, ktorí ste tam boli, v Egypte majú stále na všetko čas. Samozrejme, tá legislatíva tam funguje trošku inak ako u nás. Na všetko treba čakať, respektíve niektoré veci sa takto akože zahrajú pod koberček a preto je veľmi dôležité, aby sme tam mali toho lokálneho partnera, ktorý pozná hlavne jazyk, ovláda dokonale legislatívu egyptskú a samozrejme vie sa v tom svete realít pohybovať. Ešte sa teba, Dominika, opýtam, keďže si sa vrátila pred týždňom z Egypta, čo je také asi najnebezpečnejšie, čo sa môže klientom stať? No, z môjho pohľadu je to práve to, že je strašne veľa apartmánov, ktoré sú prezentované ako veľmi lacné. A ak sa niekto rozhodne, že chce investovať, nemôže sa bohužiaľ ulakomiť práve na to najlacnejšie, tým, že sú prezentované apartmány v cene garáže alebo proste hýbeme sa niekde v sume okolo 30-40 tisíc. Ak má niekto takýto rozpočet, tak bohužiaľ tá jeho investícia často nedopadne dobre, lebo sú to apartmány, ktoré sú vo veľmi zlých lokalitách. Často sú to nekvalitné stavby a čo ja by som podotkla, že v podstate my takéto apartmány ani nepredávame, snažíme sa im vyhnúť. Ak niekto vyslovene, že chce, tak v poriadku, akože my to pre neho zariadíme, ale vopred ho upozorníme, že môžu nastať komplikácie a jednoducho aj z tých lacných apartmánov nebudú také výnosy, lebo nie sú pre turistov zaujímavé. Určite na toto si treba dávať veľký pozor. Čo sa týka developerov, tak je ich naozaj veľmi veľa, ktorí ponúkajú rôzne druhy financovania. To znamená, ak niekto nemá čiastku 100 000 eur na kúpu už nejakého normálneho apartmánu, ktorý je
príťažlivý aj z hľadiska turistického ruchu, tak sa to úplne v pohode dá vyskladať nejakým iným spôsobom, lebo developeri majú častokrát teda to financovanie nastavené aj na niekoľko rokov. Hej. Tiež súhlasím, dokonca teraz máme v ponuke jeden nový projekt, je to vo veľmi dobrej časti. Sal Hašiš, je to v podstate naša taká obľúbená časť, ako Zuzky, tak aj moja. Myslím si, že aj naša Barbara je veľmi zamilovaná do tejto časti Sal Hašiš. Okrem dvoch projektov, ktoré tam ponúkame, tak momentálne máme v ponuke nový projekt Red Hills. A tam je strašne veľkou výhodou práve to, že nie je potrebná akontácia. Je tam obmedzený počet tých apartmanov, ktoré sa predávajú bez akontácie, ale daný jedinec sa vie na kúpu nejakým spôsobom pripraviť, alebo v podstate, keď akože vidí tie splátky, my mu stále akože vieme predložiť nejaký splátkový kalendár, ktorý ho čaká, a pokiaľ je on s tým stotožnený a vie, že to bude vedieť splácať, tak sa veľmi ľahko vie dostať k dobrému, kvalitnému apartmánu vo veľmi dobrej lokalite, ktorý mu bude v podstate zarábať.